Pozdraví z vakácie. Momentálne ideme si zahrať najpopulárnejšiu hru v roku 2026 a je to Dream League Soccer 2019. Ideme zahrať posledné dve hry tejto hry, akože kompletnej hry. A ideme si okrát potom ešte jeden taký, nie že bug, ale taký zlepšovák, ktorý vám pomôže uistiť sa víťazstvo v poslednom meči celkovom. Dobre, ideme sa zahrať proti First Touch United, to už asi poznajú všetci, čo dohrali túto hru. Yes. Ja to skipnem trošku. To sú oni, vôbec ich nepoznám. Takže ideme ich poraziť. A uvidíme, že ako sa nám to pôjde, lebo akože chceme vám ugrať hlavne tú poslednú hru. Hlavne tú poslednú, kde je akože taký trik, ktorý vám to uľahčí, hej. Akože, ktorý vám uľahčí poraziť ten posledný tým. A neviem, či ako, keď ste ešte nevideli koniec tejto série, tejto hry, tak teraz to uvidíte. Pretože ako je to celkom banger. Ja, ale fakt neviem, aj po toľkých rokoch to furt ľudia hrajú proste. Že zabudí na Fortnite, ty vole, Roblox. Dream Soccer 2019. Ale tento debil je celkom fajný. No. Ideme ho poraziť už, lebo ma už sere trochu. Dobre, Lionel Messi, let's go. Áno, on je Messi. Dal gol. Ako neviem, či akože vy poznáte ten debate, že Messi or Ronaldo, hej, ako momentálne obidvaja sa čoskoro retirnú, že akože už nebudú hrať profesionálny futbal. Ale za mňa je to na rovnako, dobre? Za mňa to je na rovnako, ja akože bol som dlhý Ronaldo fan, potom Messi fan a je to také, že narovnako, lebo ja som akože vyrastal na obidvoch v podstate. Hej, takže to dangerous area, daj už gol konečne. Let's go. Ako on je ľavák, takže nebolo to lucky, dobre, drž hubu. Hej. Nebolo to až tak lucky. Väčšine, ako možno to bolo lucky, lebo keď akože hrávam s Messim, tak on väčšinou netrafí bránu, neviem prečo. Neviem, či to je tak naprogramované, že nemá trafiť bránu. Ale to nevadí. Teraz dal 2 góly, takže celkom frajer. Ale tak neviem, podľa mňa je to hlúpa debata, že Barcelona, alebo Real Madrid, Messi, alebo Ronaldo. Doslova nikto sa ani nepribližuje na ich úroveň, na to, aby mohol hovoriť, že kto je lepší, OK? Že ako proste je to teraz poučať momentálne. A reklamička, to je jasné. To k tomu patrí, hej, lebo Dream League Soccer je strašne dobrá. Dajte mi sekundičku. Ok, bol to banger, tie reklamy, ja som si všetkých pozrel. Samozrejme, ja milujem, počkaj, pretože počkaj, na box dám motor. Na box, dobre. Yes, Zander Clark je v bráne. Neviem, na čo mám veľa brankárov v záložni. Bo som potreboval nejakých stredopolerov. A áno, hrám túto hru poctivo, nečitujem jak dementi. Inak späť k tej téme, čo som hovoril. To proste, neviem, že či... dal hat-trick. Že ako Messi alebo Ronaldo, proste... není to, podľa mňa, ako momentálne, hej, za mňa akože viac v tom World Cupe ako Messi hral, hej. Ale tak obidvaja sú na svetovej špičke, dobre, takže ako za mňa je to narovnako a keď sa ma spýtate, že Ronaldo alebo Messi, tak poviem, že Lewandowski, jednoznačne. Anyways, 3-0. Proste, ja som, pamätám si, že to kedysi bolo v extra time proti First Touch United. To je po 5. krát, čo dokončujem hru inak. Fakt.
už som na konci, hej. Dokončujem. A je to proste, je to banger, len potrebujem peniažky z tohto zápasu čo najviac, aby som mohol môj plán uskutočniť na posledný zápas, ktorý je niekedy otravný, keď akože nerozmýšľate, okej? Ja vám to ukážem presne tak, hej. Ja vám to ukážem. Yes. Daj gol, prosím. Aj Gareth Bale, mal som tak Bčko, nevadí. Ale toto, že akože posledný zápas, dojiti. Počkajte. Pardon, ale dal som si zohrievať párky a akurát sa mi nerobili. Aká dlhá hra je toto, dojiti, fakt. Dal som si máme robiť párky s toastikmi a už sú urobené. Ok, anyways, toto som nečakal. Hej, niekedy tí boti dokážu dať takéto nečakané góly z ničoho, hej. Toto už bolo za proste referee, proste VAR. Ale tak dobre. Dáme im to 3-1, dobre. Aby neboli smutní, hej, my sme takí dobrí, že im necháme jeden gól, ale momentálne ako táto hra je akože vážne, že super, aj online, ok, sú tam ešte nejakí hráči, ktorí akože to tryhardili alebo cheatovali, pretože majú všetkých na maximum, hej. Takže ja som v tom online väčšinou prehrával, ale už to konečne skončilo, chlapci, užijeme si trošku animácie, ok. Vyhrali sme. Yes. Peniažky, no 55 môže byť. Congratulations on beating first Argentina. It seems the victory has sent ripples through the football. A manažér je veľmi nahnevaný, ako žiarlivý, skôr by som povedal. Tak normálne naklonoval naše mužstvo, aby akože nás porazil, veľa šťastia. No. To meno ignorujte. Anyways. Ideme urobiť ten trik, ok? Ideme urobiť ten trik, ktorý toto... máme tu Piqueho, ale dáme si na najnižšiu cenu, ok, hráčov. Asi mám ho na jedného. 80... to je dobré, ok, máme za 80. Toto, čo je za cenu? Dobre. A už nemáme nikoho. Shit, nevadí. Máme tu dvoch. Dobre. Som to omylom pauzol. A čo to ideme urobiť? Ok, máme tu... Ja som už predtým kúpil Rodrigueza, ok? Takýchto vadných, ktorí majú vidieť tie červené čísla, to je veľmi zlé, že akože tí hráči nie sú až takí dobrí ako napríklad tento, alebo tento, akože Messi, Bale, hej, Ronaldo. Alebo tento, hej. No a ideme ich dať, toto je ako pôvodne obranca, hej. A ja ho dám za brankára, ok? A tohto napríklad dám za útočníka, hej. Aby akože, chápete? A dám tam formáciu napríklad s takou deravou obranou. Neviem, ako by som dal najhoršiu formáciu. Môžeme túto nechať, hopla, toto bol omyl. Môžeme nechať túto, hej. Môžeme ešte toto trochu popliesť, mám tu ešte 75-kového Georgia. Alebo, hej, tento je horší trošku. Tak ho dám zamiesto Casemira, hej. No, a čo my týmto ideme robiť, keď týchto si healnem? Že vlastne on odkopíroval všetko. Takže teraz, keď budem hrať, vidíš? V bráne je ten istý, všetko je to isté. On to musí odkopírovať. A my vlastne ideme hrať, inak by som sa tam ešte ja hodil, tuto, hej. Aby to bolo kompletné, ale ideme hrať proti ním takto. A ja vám hneď ukážem, v prvej minúte ideme striedať. Ak to môžete všimnúť,
Toto je už posledná hra tejto hry, akože celej hry, mobilnej, OK. To je posledná hra, potom vám ešte ukážem nejaký text zaujímavý, čo akože vám potom ešte ukážem, dobre. Vidíš? Hej. No a vlastne budeme strašne výhodil, pretože on neopakuje všetko, čo robíme my, on má tú formáciu, hej. Pojď sa na to. Teraz instantne, hej, Zender Clark. Neviem, či chcem dať niekoho iného, Rui Patricio, to je asi jedno, lebo je tu tento. Takže dám tam Courtoisa, hej, opla. Dám tam Courtoisa, hej. Messiho, hej. Tento Clark, ja som si ho nejak vymaxoval, že je dobrý aj v útoku, tak potom ho vystredám za niekoho. A hej, ešte nemôžem, lebo to bude... dám ho semka, tak. Lebo on je dobrý aj... ideme hrať. Ja mám, že toho Rodrigueza, hej. Takže ja teraz potom dať menší pozor. Potrebujem ich vystredať nutne, lebo keď mi dá gol, tak to by bol strašný fail. Náhodou. Dobre to vychytal chlapec, ale musí to byť out, aby som mohol vystredať, OK. A teraz akože sme vo veľkej výhode a vlastne tu máme veľkú šancu vyhrať, OK? Že akože keď sa vám akože nechce furt akože toto prechádzať, tak môžete urobiť toto čo ja a bude to veľká, no, neviem či sranda, alebo akože čo sa na to. Takéto góly. Takéto góly. Joj, chápeš, proste ten brankár je mentol a nevie čo má robiť. To sa nám aj uložím. No, že vlastne úplne, že big brain taktika, viac menej, dobre. Neviem, či ako... My môžeme hľadať do komentárov ešte nejaké bugy, ktoré sú možno lepšie ako toto. Nie že bugy, ale také taktiky, ktoré sú lepšie ako toto a možno aj zabavnejšie. Hej. To možno aj spoza 16 vystreliť. Nie! Lionel Messi sa zranil možno. On tam zomrel. Ale ja už nemám koho vystredať. To bude problém. To bude menší problém, no. Ale vyzerá tak, že je v pohode. Len trochu umrel na 5 sekúnd. Dobre. Takže tak. Že napíšte do komentárov, že či toto je dobrá taktika a my si ideme užiť túto hru. Ronaldo je vpredu, môže pekný gól. Vlastne úplne zničený tým. Chápeš, proste. Je to takom funny, lebo väčšinou si akože ľudia, akože by si mal dať akože najlepší v týme, hej, aby akože hrali najlepšie proti najlepším v podstate. Ale táto taktika to úplne zlomí. A tam to chytil ten, jak sa volá, ten 80-kový. No. A to bude offside, ne? Som čakal, že to dám gól. OK, toto beriem späť, je to sranda. Hrať takto. Ja som debil. Nevadí. Dobre, Ronaldo. Dá gól. Poďte tak už. Ja som to moc premotivoval. Ja môžem aj spolky vystrojiť v podstate, počkaj. Zender Clark. Tak nič. Na nič. To už je moc. Výborné, ja si nemyslím. Ten komentátor Doriti,
ten komentátor nevie, o čom hovorí niekedy. Ale dám to tuto. Dám to takto, okej. Len zo Sandy, či? Nie. Chcem, aby zdal Courtois gól, okej? Aby zdal brankár gól. Alex Rodriguez, oni už vysedali jedného za Casemira. Vidíš, ten Rodriguez, neviem, či nebol brankár, alebo či nebol vpredu a dali tam niekoho iného. Nie, ja som nedal gól s Courtoisom, dobre. Môj čelím, že je dať gól s Courtoisom. Vidíš, to je on. Vysoký, štíhly sexoš. Dobre. Ja som musel uvoľňovať, aha. Courtois, poď. Offside. Ronaldo. Ako, inak neviem, či ste všimli, ale na majstrovstvá sveta on hovoril, že ten komentátor hovoril, že Cristiano Ronaldo. Neviem prečo. Hovoril Cristiano Ronaldo z nejakého dôvodu furt. Ako by nevedel skloňovať. Ale to nevadí. Keď dal gól, tak som bol šťastný. Toto inak mohlo byť gól, ale Casemiro bentol. Keby to na niekoho iného, tak by to bolo iné. Messi, poď. On vie centrovať fajne, vidíš, ako Messi. No, poď. Počkaj, poď. Do ríti, poď. Dobre, poď. Courtois, poď. A poď, Courtois. Thibaut Courtois dáva gól. Yes, to si uložím, let's go. Dobre. George, bro, on tam, vieš, ten bod nevie ani striedať hráčov. Dobre, dám to takto. Ja už ani nemôžem striedať, takže keby som niekto zraní, tak to je problém, ale tak, neviem, ako som išiel do toho Poľska, tak som doma neviem hovoriť, lebo vieš, po poľsky sa tu rozpráva opäť Courtois. Dá asistenciu. Courtois, Casemiro, ty kokos. Dobre. Zander Clark to má. Gareth Bale. Jaj. On vystredal, jak sa volá? Rangela za Georgia a Georgia za Pepeho. What the fuck. Dobre. Vieš, ten bod nevie stredať a už ani nemá striedanie a to je Pepe. Pepe ide. Dobre. To vyšlo. Ale Courtois sa jedá 5-0. Neviem, kto vyhráva, Fitz alebo Cic. Dobre, Ronaldo dá si gól a ideme domov. Tak si nedá gól a ideme domov. Aspoň o nejaký keď dal mu šancu na jeden gól. Ako dal. Pepe dal gól, okej. Ja som ho nechal. Môže byť, 5-1. Boom! Čiže to na bránu. Škoda Bale, skoro, bolo to tesné, máš pravdu. Bolo to tesné, Bale. Dobre, let's go. Yes. Ultimate challenge. Let's go. Yes, Zander Clark bol najlepší. Let's go. Šut späť. Môže byť. A toto je posledný... To je akože koniec hry. V podstate. Congratulations. Ani ty... Not even you... Your own players could defeat you. Aj keď tam pohľadli menšie triky, ale to nevadí. You have built your team up, defend your rivals and secret. Hovna. Ale dokážeš to robiť znova. Your next Elite Division title always. Že proste môže byť dookola to isté. A ja keď sa nudím, tak proste toto hrám dookola. Takže asi tak. Continue, let's go. Ideme odznova všetko.
koľko musím dať? 6 a viac gólov. OK, to dám. Dobre. Počkať. Ja vám ukážem, že ako... Kde to je? Že ako turnament, už som to 7-krát asi dal. Kde to je? Global Challenge Cup 17? Čo? Sa mi nechce veriť. Dobre, už som asi moc zabil času touto hrou. Aj života asi. Takže si kúpim Higuaina za 5 centov, čo mám. Predám týchto dvoch, čo... Neviem, či ich potrebujem, týchto fajných. Ja si to nechám. Nie, čo si debil. Dobre. Takže tak. 20 minút má toto video. Ja som ani nechcel. Dobre. Takže tak. Toto bol koniec hry Dream Soccer League. Dream League Soccer, ja som mental, sorry. Toto bol Dream League Soccer, OK. Túto hru som si stiahol ešte, keď bola na Google Play a mám ju až doteraz, OK. Prečo žiadna hudba? Ticho. Takže tak, užívajte ešte vy prázdniny, hej, a napíšte mi do komentárov nejaké cheaty, lifehacky a ja ich skúsim v ďalšom videu. Majte sa a nič. Vieš prečo nič? Lebo ma už nič nenapadá. Let's go.